widziałem, że tam nového videa, dneska som tu zase sám, nevadí, ale vítam už z novej časti Survival Minecraft. A ja som si vôbec nevšimol, že tu je ďalší ikon. Sa dobrá, trochu. GG. No a ten zombie unikal. Juchu, idem si načasiť ikonik. Dúfam, že ten slime umkal tiež. Ja je mám také najlepšie. Mám ne? Bloky mám. Dobre, som sa bál, že mi utečie. Ja sa tu chcem nejak zastavať, bo to sa nikdy nedá. Poď. Najprestúval crafting. No, ak čakám na to. Seka zamýka. Tam ešte spamätám, že tam bol tiež ikon. Keď to videl, tak si ho pozrite. Tam som sa zahrabal a videl som tam dole, ak bol ten zombík. Aha, ten slime tam myslel. Ale videl som tam, jak tam bol ten zombík mŕtvý, jak tam je. To myslel od neho. Tak ja som tam videl ikony. Hej, sú tam ešte. Poď sem, slime. Nemal šancu. Tak. Yes, konečne mám ikony. Si možno urobím nejakú bejsku, kde by som mal kde bývať. No, idem to ešte preskúmať, že či to ešte nebude dačo. Škoda, že to je koper, nie je jedno. Môže to byť aj bober. Dúfam, že tam, počkaj, idem teraz skúsiť, bo moc som to tam nejako skúpal, jak som tam bol. Tak sa tam idem ešte pozrieť, že či tam nebude náhodou nejaké uhlie. Prosím uhlie. Yes, je tu uhlie, fakt. Moc ho tam není. Mám pomôcť teraz, jak sa dostanem von. Ja, tým čekám vody. V tejto časti som si chcel vypiecť železo a nájsť aspoň 2 diamanty. To by mi úplne bohatšie stačilo. Ja to teraz spojám. Oj! Skoro som umrel. Ja sa tu naťažím nejaký kameň a vystaviam sa hore. Dobre, teda mám tak kameňa, lenže pozrite sa, keď som vťažil ten kameň, tak tam je... Počkaj, čo je tam dole? Ja to nesmyslím, to je nejaká struktúra silná, ale okej, je to nič. Joj, to je ešte tá stavba z minulej časti. Čo zase je za hovno tu je? Aha, toto. Konečne idem preč. Z tej jaskyne! Vidím jaskyňa, tak ju ďalej pustím. Díky za železo. No to bola iba tá hlina, to nebola moc veľká jaskyňa. Na povrchu.
som ho odkedy toľko som ho nenaťažil toľko, ne? Ja to tu počkám na to. Takže ja už som si to vypiekol, vidíte. Ja som sa tu vyspal. Tam, jak som bol po ťažičkom, vidíte, ne? Ja som tam našiel nejakú terhlinu, idem sa tam pozrieť. Počkaj, toto si zoberiem. Som si rovno aj vykraftil dačo z toho, vidíte. Počkaj, ja si potom vykraftím aj bernenie, si potom vykraftím, len si idem ešte aj toto terhlina. Bol som mi náhodou už? Nie, to je iná. Počkať, je tam voda? Je tam voda, ale nechce sa mi moc do toho skákať. Nechce sa mi do toho moc ísť. Akože pozrieť sa tam idem na isto, ale skákať sa mi moc nechce. Zeklo sa mi. Ja sa porozhľadnem, že si aspoň nejaký iron uvidím. Alebo diamanty. Tam je iron, okej. Tam ešte sa dá dostaviať tax. Tak idem sa tam pozrieť ku tomu ironu, ale moc nechce sa mi do tej vody skákať. Bo potom sa mi tam nechce chodiť po to. Viete, na to ani vám by sa nechcelo, si myslím. Ja nemám moc blokov už. Akože vidím, ešte mám toto. Taký kameň tam mám ešte. Ja neviem, že či umrem, keď skočím tam. Asi, hej. Dúfajme, že ne. Ja sa tu tak pozriem. Tam si dám toto. Skočím tam. Yes. Joink. Mám tu dačo nad sebou, takže nechce sa mi ísť. Ja sa do tej jaskyne tak nechce. Počkej, ja toto odkopem. Skočím tam. Tu je iba koper stále. Dobre, som tu pri tom irone. Ja som našiel iný, ne? Bolo viacej. Sa mi zdá. Diamanty chcem. To je creeper. Ten redstone. Jej. Redstone. A vediarko s vodou som si mohol vykraftiť. To počkať, zoberiem crafting. Tak. A vediarko s vodou si urobím. Tak. No, zatím tam není voda. O, nevadí. Už tam je voda? Nie, není. Až teraz. Redstone mi bude asi k ničomu. Ale teraz iron by som chcel naťažiť si nejaký na bernenie. Potom asi pôjdem po tie diamanty, keď tam nejaké nájdem. Asi aj dúfam, že tam nejaké nájdem. Držte mi palce, nech tam nájdem diamanty. Keby som sa dokakal, keby tu takto na mňa vyskočí. Aha, to ten. No, viete. Ja mám aj na štít. Úplne som zabudol. No, zatím nemám. Fajn, vypadni. Viem, že je to suché, nemal by som to papať. Mne to je jedno. Tam ešte nejdem dole. Sa docela bojím tam ísť. Som skeleton. Ma môže zostraviť. Idem skúsiť vypadať hore. Nechcem tu byť moc v tej jaskyni. Som hovoril! Hovoril som to! Nie, skeleton. Prosím, nie. Teraz nie. Skeleton, teraz nie. Chápeš? Počúvaj ma, teraz nie. Hej, skeletoník. Ty budeš taký dobrý, tak už nezabijem. Prosím. No, aspoň Minecraftový bol, že moja nechce si.
tak bojím, ja sa bojím, že zdochnem. Ja som to nemal chodiť. Čo robím? Dobre, už som pokojnejší, bo už som na chválnom bloku. Tak budem tak pomáhať teraz. Vôbec si nepamätajte, čo som pred pár sekundami robil tu kvôli vode. Ale teraz mi je dobré. Juchu. Za chvíľku len nej umrem. No teraz sa to skoro stalo, ne? Kvôli vode. Tak. Neznášam normálne. Zatím to nejde. Viete, dúfam, keď som to povedal. By som to zakrikol, si myslím. Ešte ja som sa pozrel nad seba. Yes. Už tam nejdem. Zabudnite. Tam nepojdem do tej jaskyne. Ja teraz by som spadol. Ja si to vymením, že ja upečené mäso. On sa zľakol, že ho nemám. Ja si asi pôjdem vykraftiť meč. Počkaj, koľko mám tých? Ja nemám plenky. Vadí im nejaké uchobiť. Ďalšia jaskyňa. Tak veľa jaskyň. Ja ich teraz nepotrebujem. Ja by som chcel nejaké diamantiky už nájsť, ale až to len tak nepôjde, keď tak budem len chodiť a potúlovať sa. Tak. A píska. Yes. Tu mám jeden ingot a mám speed. Juchu. Sa cítim konečne ľahšie. Sa tak toľko nebojím. Počkaj, kde je slnko? Kde je slnko do ryti? Dobre, tu. Yes, trader! Lukáš, čo budeš tradovať? Pivali do ksichtu. Jaj, popač. Kde boli tu obchoduješ? Nebudem ti dávať vedro z vodou. Pam. Idem nájsť nejakú jaskyňu. Teraz som tam nechcel byť v jaskyni, ale teraz ju idem nájsť. Aha, ja to nie je jaskyňa do rejky. Toto je jaskyňa. Nie, to je divná. Jezus. Tam nejdem, to bude krátka. Ja to nemám robiť. To už je západ? Ja som myslel, že to je ešte len východ. Ja som fakt myslel, že je východ. No, konečne. Ani mob sa nespavne. Ani toto nie je jaskyňa. Nemám dier do zemi a ani jedna z nich nie je jaskyňa. Začínam mať radšej survival dokonca. Baví ma to. Ešte keď si z toho robím zarivu, bude ešte tam. No, konečne jaskyňa. Len počkať, pozriem sa na dačo. Mám styky. Nemám. Nevadí. Tak.
idem si tu nejaké drevo naťažiť, že by som mal na styky. Ukážem si torčky. Tie potrebujem naisto. Tak. Tak ukážem nejaké torčky. Ja neviem, jak sa krafia torčky. Dúfam, že tak. Ne. Tak asi naopak. Hej, tak. Dobre. Neperš. Toto je najlepšia jaskyňa na svete. Neviem už behať. Pískam. Neznášam dust. Nedá. Neznášam dust proste v Minecraftu. Iba 15%. Počkať. Dobre, už mám mobil na nabíjačke. No len počkať. Počas je jasné. No, konečne. To si nevšimajte. Ja som musel, bo to sa nedá. Neznášam dust v Minecraftu. Najlepší mým slepice. Nevadí. Za chvíľu bude meso. Aha. Jaskyňa, konečne. Čurko i puš. Emine police. Čo sa kúkaš? Čo kúkaš? No, kuj puš. Tam choď, tam choď. Choď si dole naspäť do kejvky. A ja padám do kejvky. No, asi nie moc. Nechce sa mi dám. Sa na túto. Taká zlá. Idem do lepšej. Nejakú idem nájsť. Počkať, idem asi nájsť nejakú luku, lebo viete, tu sa len tak asi nebudú spawnovať. No, nespawnovať. Tu asi len tak nebudú toto kejvky. No tak budú. Tu som bol? Som sa vrátil? Či čo? Som sa vrátil nejak divne. Moc behám asi. 40 torčok je dobré do jaskyne. Dúfam. To bude vodná. Nie, do vodnej sakám na vodnú. Vodná nebude dobrá. Trik s dverami sa mi zdá, že tu ani nefunguje už. Yes, lúka. Jak dlho to som 19 minút. No táto idem asi obchajniť smajník už. Toto chodbičku idem vyjašiť. Idem chodbičku. Kraftujem si krompáč kamenný. Aj keď jeden mám, ale je to úplne jedno. Tak. Gotovo. Idem spaniť smajník. Nájdem nejakú hru. Potrebujem hru.
bude inú ešte skúsim nájsť. Asi, keď budem chcieť nájsť dedinu, tak asi polovička videa bude len putovanie. Ja som zase vrátil na tie isté plains. Hej, som tu zase. Asi mi to hovorí, že mám ísť do tej kevky tu. Do tejto. Veterbaky sa mi moc nechce robiť, tak spustím sa len tak na vode. Však. Vlez do tej vodičky a zober to. Yes. To je pavúk. Pavúk už. Aj tam nie k ničomu. A tu asi len tak diamanty nenájdem. Tak na to sachem asi. Abo, aj poďem myšie. Tu je zombie vesničan a creeper. Zombie vesničan je vzácny, či? Už nie? Čo sa tlačíte? Choďte preč. Oni už asi idú ko mne. Nie idú ko mne, ja sakám na túto jaskyňu. Nedno. Ja idem prejsť mining, fakt. Na to nemám nervy. Ja som jak veľa behal. Jaj, vypadni! Vypadni! To mi stačí. Tu je nič. Tak v tejto časti ja sa len tak diamanty nenájdem. Také hory potrebujem. Robím si dvere. Tak, urobím si dvere. Idem tam a idem brainsminiť. Ja si zase dám na to. No, idem. Nie. Čas je vlastná konečne. Pokiaľ nič meniť. Ale tu je dobrá hora na to. Jaj! Pomoc. Pomoc. Co, tak zľakol? Vypadni. Ma jak prepadli. Tak. A idem. Tak, a idem dole. Tak. Pomoc, že som sa tu prekopal tak do kevky. Vyfajťa. Výborná príležitosť pre mňa. A idem naspäť. Nejdem. Vypadni už, zombík. Nemám na teba mysli. Konečne.
To je jak pretzel čokoláda.
Aj mňa to baví. No. Joj, takže ja som to celé natáčal, nechťac. Ja som tu mal taký ticho, ja som vôbec nekomentoval, ale ja som to urobil také. On tu bude vidno dačo. No sa to seklo. Ja som tu celý čas normálne bol. Wow, tu dúbka jasne, ale som aspoň 3D slajdu. Aké chrapníky som tu chcel nechať. Že by to nám dobre vyzeralo aspoň. Jaj! Jaj! Ja som umrel asi. Hej! Ja serám úplne na to. Dobre. Takže táto séria končí. Sice som vám nepovedal, že raz umrem a končí séria, ale končíme. Čaute.